Ja nemám do chybu, vtedy som tým dá si. Hej? Daj na tento. Teraz otrasie. Zloží do jednotky. Tak, zavrie. A do dvojky vloží čisté. Otrasie. Zavrie. Môžem si stane nájsť ďalšie. To si mu dal master prázdne, master prázdne, master prázdne. Môžeš to počítať, ako to manuál. Tak, a teraz. No už nehľadaj ďalej, už tam nemáš nič. Ty čaká, vieš, to nevyžuješ mu kapacitu, tak je chudák z toho smutný. Tam je len jedno srdečko si dal? Dal som dve. Master copy. To plné práve, plné práve. A rôznorodé, aby či nahrávať tak ďalej. Bohužiaľ, už tam nemáš nič. Teraz keď to zraz kontroloval, to je prikaže. Ale možno entrom by to išlo potvrdiť. Kalibráciu si dal. Nie, sám teraz skončil. Teraz Výborné. sa to dali, čo ti poviem. Vidíš, oni zablikali master teraz? Obidva. Našli, že sú nejaký obsah obsahujú. A teraz prvý si zasvietil. Ho číta, načítava ho do pamäte. No. Druhý kopiu. Aha, takže potom bude to privázané, bohužiaľ. Aha, tak to. Dobre, super. Potom dám všetky 4 a nech to kopíruje. Teraz už napaduje, ne? Potom je ďalší. No, ja by som povedal, že pôjdeme medzi časom na obed. Ešte tam musíme zložiť tie podstatné vyhodím. Tak uvidíme, keď budeme z obeda. Poďte sa to pohlo. Nereaguje. Dohora stočila. Ako ju dám do dola.